Vítajte pri ďalšom vydaní televízneho magazínu Divadlo a nazrite s nami pred aj za oponu štátneho divadla Košice. Dnes uvidíte. Na cestu za divákom sa vydala Pučiniho Manon. S Marekom Geisbergom nie len o Košiciach. Poznáme výhercov valentínskej romantiky. Marec je aj v divadle spojený s knihou. Beňovský cestuje do Bratislavy. Piatok 13. marca sa po viac ako 20 rokoch vrátila na košické javisko jedna z najhranejších opier svetového repertoáru Pučiniho Manon Lescaut. V príbehu o záletnej krásavici, ktorá si neskrývane užíva život plnými dúškami a necháva sa unášať vlastným osudom, sa v hlavných postavách predstavili domáci aj hostujúci solisti. Manon si zahrala sopranistka Jeanette Gigová, postavu de Gria stvárnil aj taliansky tenorista Marco Di Carolis, ktorý na začiatku tohto roka posilnil solistický ansámbl košickej opery. Mi chiamo Marco, sono il nuovo tenore di Košice. Sono qui per fare Manon Lescaut, un'opera di Puccini, un'opera bellissima, molto difficile sia per il tenore che per il soprano. Vengo da Roma e sono qui grazie al maestro Carol e alla pianista Giulia. Quest'opera è meravigliosa, musica fantastica, molto molto complessa e drammatica. Sono qui a Košice ormai da 2 mesi e sono molto felice. Le persone sono meravigliose, le persone che lavorano a teatro bellissime, persone molto molto buone. Cosa che in Italia ultimamente no. E niente, sono felice di stare qui e sono felice di debuttare questo ruolo che credo che darà molta soddisfazione al teatro e al maestro Carol. Ho debuttato altri ruoli importanti come Turiddu in Cavalleria Rusticana in Londra, e Ismaele in tutta la Spagna. Ho debuttato Tosca e Butterfly al Teatro dell'Opera di Bucarest, anche a Spoleto. E ho fatto Otello con il maestro Renato Bruson nel secondo cast, Traviata. E poi adesso debutterò in Košice anche Cavalleria Rusticana il 16 aprile e spero anche di fare Trovatore in settembre. E niente, qui ho ritrovato degli amici che non vedevo da molti anni, come Ludovic, Candy, mio amico da tanto tempo. Siamo stati molto bene in questa produzione di Manon Lescaut, ci siamo divertiti, siamo andati a bere birra, abbiamo fatto passeggiate in Košice, molto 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 bello. Al consiglio della gente mia. V prvom dejstve vidíme Manon skromné dievča, ktoré vedie jej brat do kláštora, no celé sa to zvrtne a vlastne uteká so študentom, ktorého stretne na námestí. Je to vlastne moja prvá veľká postava, že vraj je z tých Pučiniho opier najdlhšie na javisku práve Manon. Nejaký
nejakú hodinu a štvrť, čo je samozrejme veľmi náročné na stvárnenie ako herecké, ako spevácké. Všetkých pozývam pozrieť si túto nádhernú operu. Marek Geisberg, známy z vtipných reklamných šotov istej slovenskej banky, už takmer 3 roky pravidelne hostuje v Košickom divadle. Takže čo Marek Geisberg a Košice? Ja tu mám v prvom rade rodinu. Mám tu strýka, mám tu tetu, mám tu sesternicu a bratranca. Mám tu veľmi dobrých kamarátov, medzi iným spomeniem u vás známeho človeka Miša Šoltesa, ktorý je členom vášho divadla, s ktorým sa stretávam aj cez prázdniny a vo voľnom čase. A do tretice chodím sem strašne rád, pretože mám odtiaľto svoju ženu. Moja žena je z osídliska nad jazerom, čiže ku Košiciam ma viaže priam, až by som povedal, rodinné puto. Chodím sem aj preto, lebo hosťujem v inscenácii Zločin a trest, ktorú zhodou okolností hráme aj dnes večer. Takže to je niekoľko takých základných pojitok, čo ma viažu k tomuto peknému mestu. V dramatizácii slávneho románu ruského klasika Dostojevského Zločin a trest stvárňuje titulnú postavu Raskolníkova. Každopádne je to rozporuplná postava, ktorá ťažko povedať, či tomu človeku uznať za pravdu alebo nie, lebo na jednej strane pácha zločin, teda pácha vraždu, dokonca dvojnásobnú. A na druhej strane vraždí vlastne ľudí, alebo teda zavraždí vlastne tú ženu, ktorá vydiera všetkých ostatných okolo, čiže dá sa povedať, že je spoločnosti nápomocný, ale ťažko to zhrnúť do dvoch vied, no je to postava, ktorá je podľa mňa pre každého herca, ktorý má tú príležitosť, ťažkým orieškom, lebo nie je vlastne jednoznačne jasné, či je to človek dobrý alebo zlý. No, takže čo skôr, či film, divadlo, seriál, reklama, to sú všetko veci, ktoré vlastne patria k hereckej práci. Je pravda, že ešte donedávna, nie je to ani 2 roky dozadu, som veľmi intenzívne myslel na to, či som spravil dobre, že som sa namočil do reklamnej kampane. Dnes už s odstupom času musím povedať, že je to veľmi dobré, lebo je to poprvé obrovská skúsenosť, po druhé strašne veľa ľudí som spoznal a navštívil som strašne veľa miest a po tretie zbohatol som celkom na tom, takže nepatrí to medzi moje priority. Ak by som mal vlastne určiť nejaké poradie tomu, tak na prvom mieste by bolo určite divadlo, ktoré ma živí, ktoré som vyštudoval a ktoré ma baví a náplňa. Pracujem už 10 rokov ako interný člen Martinského divadla a vlastne to zamestnanie je mojou každodennou činnosťou, okrem teda prázdnin. Čo sa týka filmu, mám to šťastie, že sa mi raz za rok podarí natočiť nejaký film, niekedy nie, niekedy áno. Na Slovensku je to tak, že ponuka do filmu sa proste neodmieta, čiže ten, kto dostane tú príležitosť, aby sa do filmu dostal, tak ju zväčša využije, to je môj prípad. To je zase úplne iný druh roboty, ktorý má tiež svoje čaro a ktorý je veľmi zaujímavý. Vážení a milí diváci, srdečne vás teda pozývam do štátneho divadla v Košiciach na predstavenie Zločin a trest. Budem rád, ak vás v hľadisku uvidím a bol by som rád, ak
by ste prijali nielen moje, ale určite aj pozvanie ostatných kolegov zo štátneho divadla v Košiciach, aby ste sa prišli vlastne pozrieť do divadla. Je už jedno na čo, na stránke si treba nájsť titul, pozrieť si fotogalériu, zistiť, na čo má človek chuť a ísť sa pozrieť do divadla, užiť si pekný večer za prítomnosti košických šikovných hercov. Veľa šťastia. Ruka Mareka Geisberga rozhodla o výhercoch februárovej valentínskej romantiky s divadlom. Spomedzi viac ako 1200 účastníkov, ktorí sa vhodením svojich vstupeniek z divadelných predstavení uchádzali o ceny od partnerov divadla, sa šťastie usmialo na štyroch. Miroslav Maťaš vďaka návšteve predstavenia Zločin a trest získal romantický víkendový pobyt pre dve osoby v trojhviezdičkovom hoteli Boboty v lyžiarskom stredisku Vrátna. Dve štvorhodinové vstupenky do vodného sveta a wellness v termálparku Šírava od spoločnosti Rabaka reklamné panely získala Erika Šetová, ktorá navštívila predstavenie Chrobák v hlave, a kredity v hodnote 25 eur na dopravnú bezkontaktnú čipovú kartu od spoločnosti Eurobus získali Dušan Kraus vďaka návšteve predstavenia Kocúrkovo a Tibor Kočík vďaka návšteve komédie Voľnomyšlienkár. Už po druhý krát prebieha počas marca mesiac knihy s divadlom. Počas neho môžete spolu s návštevou divadla získať aj zaujímavé ceny. Stačí, ak po návšteve niektorého z predstavení na zadnú stranu vstupenky napíšete svoje kontaktné údaje, vrátane telefónneho čísla a e-mailu a vhodíte ju do urny v historickej budove alebo na malej scéne. Na začiatku apríla vyžrebujeme výhercov nákupných poukazov a zaujímavých knižných cien od partnerských kníhkupectiev Martinus, Pantarej a Artforum. Záver marca chceme pripomenúť všetkým milovníkom a priaznivcom divadla, ktorí už sú darcami krvi, alebo by sa nimi chceli stať. Občianske združenie Košické divadlo v spolupráci s Košickým pracoviskom Národnej transfúznej spoločnosti pripravuje už po štvrtýkrát divadelnú kvapku krvi, ktorá sa uskutoční v historickej budove divadla 27. marca v rámci osláv Svetového dňa divadla. Po 40 reprízach v Košiciach sa pôvodný slovenský muzikál autorskej trojice Milan Antol, Adrián Harvan, Vladimír Kraus, Moritz Beňovský predstaví bratislavskému publiku. Divadlo s ním bude 29. marca hosťovať v historickej budove Slovenského národného divadla. Po januárovom zájazde do Prahy to bude pre divadlo ďalšia zaťažkávajúca skúška, keď sa do Bratislavy bude presúvať 140-členná výprava. Zaujímavosťou určite je aj to, že Beňovský sa predstaví na javisku, na ktorom mnoho rokov hniezdil najznámejší predstaviteľ Beňovského, herec Jozef Adamovič. V televíznom magazíne Divadlo ponúkame jedinečnú príležitosť vyhrať vstupenky na predstavenia štátneho divadla Košice. Stačí, ak poznáte odpoveď na otázku, v ktorom predstavení hosťuje v štátnom divadle Košice Marek Geisberg. Svoje odpovede zasielajte na adresu divadlo.tv@sdke.sk do pondelka 6. apríla. Výhercom súťaže z predchádzajúceho vydania je Juraj Hrabovský z Prešova.